Zdravím, pekne vítam. Normálne mám pocit, že ja som si pred chvíľkou spätne popúšťala trošku videá, ktoré som už dala na YouTube. A prišlo mi, že sa mi ten zvuk normálne páči viacej bez mikrofónu. Neviem, čím to je, čo sa deje, proste, že to nejako úplne tak utlmí. Neviem, či to robí len táto vecička na tom, alebo celkovo neviem, teraz ho zapojený nemám, hej, vôbec, lebo musím mať telefón na nabíjačke, tým pádom nemôžem si do tej koncovky pichnúť toto. No, čo by som chcela len tak povedať, akože mám aj niečo pripravené, možno o čom by som chcela hovoriť. Len takých pár bodov, ale ešte tomu chvíľku dám čas, pretože včera večer som nad tým tak premýšľala, aj som si to zapisovala, aj som čítala knižku, v ktorej bolo niečo také napísané, čo včera som si bola dosť istá tým, že tomu verím a že s tým súhlasím. No a dnes, ja neviem, čím to je, možno takou dlhou pauzou, že som dlho o ničom nehovorila, nič netočila, hlavne kvôli tomu, že boli Vianoce, sviatky, proste ja som nemala čas sa poriadne sama na seba, nie to, že mali sme jednoducho veľa návštev, takže venovala som sa proste tu doma, rodine, všetkému, preto aj to zostrihané video posledné vlastne vyšlo až na Silvestra, keďže konečne som mala trochu času a aspoň sa mi to aj dobre strihalo, keďže vlastne nemusela som toho nejako veľa vystrihávať. No a čo by som chcela povedať? Že jednoducho dnes jednak mi strašne dlho trvalo, kým sa vôbec dokopať k tomu, že zase hovoriť o niečom, lebo mne príde, že asi keď sa takto tlačím do týchto nejakých tém alebo niečo, tak akoby, čo tým chcem povedať, proste mi to prišlo také, proste ako keď ti niekto káže, že máš niečo robiť a tebe sa do toho absolútne nechce, tak len to ďalej oddiaľuješ stále viac a viac. A jednoducho, neviem, keď som sa tak pozerala zase na tú tému, tak normálne som začala pochybovať sama o sebe, že či som si tým úplne istá, čo mi je divné, keďže riadím sa tým už veľmi dlho, ale za každým akoby stále proste prichádzam na nejaké nové veci a stále čím viac sa učím niečo nové aj o tej ľudskej mysli napríklad a všetko, čo ako si myslím, že okolo nás funguje, alebo proste tak nejak zbieram informácie od iných ľudí a podobne. A neviem, napríklad nejakého pol roka dozadu som bola fakt, že veľmi spirituálne založená. Aspoň som teda verila tomu, že som. A jednoducho, ja nie som síce nepatrím k nejakému náboženstvu alebo niečo podobné, ale za svoje akože v úvodzovkách náboženstvo alebo spiritualitu som brala vesmír. A neviem teraz povedať, že či to beriem tak ešte stále, lebo z časti aj áno, ale z časti som dosť taká na vážkach, že mne príde, že akoby že niekedy mám možno len také fázy v živote, kedy som tak akoby nie úplne, že 100% presvedčená, ale dosť tak hlbšie verím jednej veci, napríklad ako takto vesmír, že vie nejako odpovedať na naše myšlienky a na naše manifestácie a podobne. Niekedy neviem vlastne, k čomu som sa chcela dostať všetkými myšlienkami, lebo napadne mi jedna vec a okolo toho 5 ďalších. Čiže ešte predtým, než som sa aj tak nejak dostala takto ku úplne že vesmíru, tak nejak táto moja cesta si k tomu takému seba poznaniu a podobne začala skôr proste s mágiou.
doslova, že ako witchcraft a ako nerobila som toho veľa, len akože bavilo ma sa veľa aj o tom učiť a podobne a akože no ono to je strašne chcela som povedať, že strašne široká veda, ale neviem povedať, že či je to vôbec naozaj veda, hej, že je to proste prax alebo niečo, o čom sa vieš strašne veľa naučiť. No a ja som sa skôr učila, než by som praktizovala, ale mala som ešte stále taký pocit, že som v tom taká neúplne si istá a akoby presvedčená o tom a presvedčená o samej sebe a čo chcem. Preto som mala veľakrát pocit, že keď som sa aj o niečo snažila, tak mi to až tak nevychádzalo, že nejaké kúzla a podobne. Možno neviem, v tej dobe mne to tak prišlo, že možno, že to nevyšlo proste preto, lebo tá vec, o ktorú som sa snažila, buď som ju chcela zo zlých dôvodov, alebo ako by som to nechcela až tak veľmi, že vlastne ja som do toho nedala dostatok svojich vlastných emócií a tej energie, ktorú to potrebovalo na to. Čiže ako by to bolo slabé, napríklad. Neviem, lebo keď mi aj niečo vyšlo, podľa toho, čo to bolo, tak to možno začalo fungovať až o pol roka. A síce v podstate, že ono je jedno, že o akú dobu to asi začne fungovať, lebo tak v tomto je to veľmi také... No, neviem to opísať. Proste, že aj keď niečo si manifestuješ, tak veľakrát to nepríde hneď, že ono... Proste to potrebuje nejaký čas na to, aby tá realita dobehla to, čo ty už máš v hlave a čo už chceš mať. No tým, že som mala pocit proste, že mi to nejako asi nejde, alebo nevidela som z toho veľké výsledky, aj keď ja som to akože nepraktizovala som nejako akože intenzívne, že by som nejako viacej pracovala aj s tou svojou energiou a podobne, alebo mala som pocit, že proste neviem, čo si chcem pritiahnuť, alebo akoby nemám čo by možno nebola pravda, len proste nejako som sa tomu nevenovala až tak akoby intenzívne, tak proste potom nejako som od toho upustila, možno po roku, alebo viac. Vôbec neviem, lebo ja som skôr sa tak len učila, že sem tam si prečítala nejakú knižku, alebo skôr som videá pozerala od nejakých báb na YouTube, čo ma bavilo. A stále mám doma vlastne knižky aj o mágii a akékoľvek veci, čo som stále neprečítala a uvidíme, kedy budem mať chuť sa k tomu vrátiť a sú stále akože veci, ktoré ma z toho bavia, aj ktoré ma fascinujú, ale tak to je asi nie úplne teraz dôležité, len keďže som nejako upustila potom od tejto mágie, tak ani vlastne neviem, ako som sa k tomu dostala, len som si tak viac začala uvedomovať aj to, že proste v podstate ja nepotrebujem robiť žiadne kúzla ani nič na to, aby som vedela nejako manifestovať. Že mi stačia moje vlastné myšlienky. Veľakrát mi to tak aj prišlo, že vlastne nepotrebujem nič k tomu, aby sa mi niečo podarilo si pritiahnuť, že proste stačí to, čomu ja verím. A o čom som presvedčená, že sa stane, alebo že tak bude, že príde a podobne. Že napríklad už teraz som tak na tom, že síce ma baví si veci zapisovať a podobne, lebo viem, že to tiež akoby veľa ľudí že vraví, že vraj, keď si veci zapisuješ na papier, nejaké manifestácie a podobne, takže je to akoby ešte silnejšie, že sa to tak nejak utvrdí alebo podobne, alebo napríklad, že keď si to zapíšeš aj to, čo spada to aj akoby do mágie, že zapíšeš si niečo na papierik a ten papierik môžeš zapáliť a akoby ten dym, keď
akože stúpa do vesmíru, dajme tomu proste hore vzduchom, do oblohy, neviem, tak akože tá energia a ten zámer, ktorý bol napísaný na tom papíriku, sa má tak nejak akoby vsiaknúť do toho vesmíru a že on vie akoby na to odpovedať aj takým štýlom, že akoby tá správa sa mu tak predá proste do toho sveta mimo nás. Neviem, hej, že to je také, no, podľa mňa, ja som teraz tak na tom, že ako kedy, ale akoby ja nemám úplne jednu proste vec, o ktorej som úplne že 100% presvedčená, že existuje len toto a nič iné. Ja som zase dosť tak založená akože spirituálne, ale na tom, že ja mám pocit, že proste existujú, ako keby existovalo všetko naraz. Že všetko, čomu každý z nás verí, tak proste to je každého z nás nejaká realita, nejaká cestička a akoby existovali všetky naraz, pretože proste, ja neviem, ono je to také zvláštne, ale ja si to predstavujem napríklad ako keď je vo filmoch, že vesmír, proste, ja neviem, multiverzum alebo niečo a že všetky tie linky sa úplne rozdeľujú a v každom sa deje niečo iné, že bude to aj tak, že napríklad v každom inom vesmíre sa proste deje, alebo ja neviem, že buď by sa v každom dialo proste nejaká iná realita, že akoby ako funguje nejako proste, že nejaké náboženstvo alebo nejaký druh spirituality, ale v podstate nepotrebujeme na to, že milión vesmírov, lebo ono sa to vlastne deje tu všetko naraz. Lebo ono, môžeme sa aj povedať, že je to akoby placebo, že si len domýšľame niečo v našom, dajme tomu aj podvedomí a tým si to manifestujeme do reality. Ale stratila som myšlienku, že v podstate tým, že my dávame svoju vlastnú energiu alebo teda tie naše presvedčenia o tej veci, to, že tomu veríme úplne, že silno, tak tým spôsobom vlastne my tomu dodávame našu energiu a vďaka našej energii to dokáže existovať a dia sa. Čiže ako by bolo v podstate jedno, že či ty vnímaš nejakú svoju spiritualitu alebo náboženstvo ako buď vesmír, alebo boha, či už kresťanského, alebo ja neviem, moslimského, alebo iného, alebo ako aj v mágii je 1 500 000 bohov, proste, z ktorých si vieš vybrať a pracovať s nimi, len každý je iný, hej, len akoby buď alebo to môže byť to vyššie ja, alebo podvedomie proste, že ono to vlastne funguje podľa mňa úplne všetko na tej istej báze, len každý z nás si to interpretuje nejako inak. A že vlastne to existuje všetko naraz, podľa mňa len vďaka tomu, že akoby podľa mňa sa nedá, aby existovala len jedna vec. Že existuje to podľa mňa všetko naraz práve preto, že každý z nás nejakej tej jednej veci dodávajú tú svoju vlastnú energiu a svoju vlastnú vieru vlastne. A tým pádom ono sa to dokáže z tej energie našej krmiť a existovať. Čiže to také fascinujúce, lebo toto je vlastne to, čo som niekedy chcela hovoriť, že ako vnímam vesmír. Hej? Ja som to v niektorom videu načala a nakoniec som sa tomu vôbec nevenovala, lebo proste to bolo tiež také, že nemala som žiadny plán, žiadny scenár, o čom hovoriť. Ale som rada, že som začala nejako takto, lebo vlastne ja som sa potom už tak nejak, ja som si ako keby spojila takú spiritualitu, že napríklad ako vesmír a manifestácia a podobne a mágia, že no to je celý podľa mňa proste vesmír, toto magicky úplne, že v jednom, že, alebo teda sám o sebe. Že ja som si to tak nejak spojila s tým, že ako nemôžem povedať, že by som bola úplne, že nejakú 1000% presvedčená o tom, ale keby som si mala vybrať nejakých svojich bohov,
alebo nejaké, neberiem ani ako bytosti, ale proste skôr nejaké energie, alebo akoby proste tá zosobnená energia okolo nás. Ja to beriem skôr tak, že dajme tomu Gaia je ako matka Zem. A vesmír, alebo dajme tomu proste to nebo nad nami, môže byť brané ako napríklad Uranus, alebo neviem, či sa to tak číta, akože ono je, niekde by som to mala mať zapísané, ono sa to vo viacerých jazykoch akože vyslovuje buď Uranus, alebo Uranos, alebo niečo podobné. Jednoducho to by mal byť akože otec. Že ja som to nakoniec potom začala aj brať aj tak, ešte predtým, než som sa vôbec naučila o tejto Gaji, alebo mala také nejaké, akoby, že ma to k nej tiahlo, alebo nevedela som proste, že či sa akože nejakým spôsobom to moje okolie celkovo, tá matka Zem, tá príroda, že ešte predtým, než som mala nejaký pocit, že akoby sa ku mne ozývala, alebo ma nejako ťahala, tak som premýšľala nad tým, že podľa mňa ako vidím nejako aj ten vesmír zároveň s tou Zemou, že proste tá Zem akoby doslova bola matka a vesmír je otec. A že proste oni ani bez seba navzájom nejako nevedia fungovať. Že napríklad keby nebol jeden, nebolo by ani druhé. Že dajme tomu je to také akože zvláštne proste, ale keď si to tak zoberiete, tak dajme tomu tá matka Zem, proste keby nebola ona a všetka tá životodarná energia, ktorá tu je, tak neexistovali by žiadne rastliny, zvieratá, ani my. A tým, že je tu ten vesmír, keď si to tak zoberieš, tak ako sa hovorí, že my máme v sebe kúsok akoby hviezdneho prachu, alebo asi to napríklad, že no, to je jedno proste, že máme v sebe kúsok hviezdneho prachu a mne to príde, že my máme to naše vedomie a našu dušu práve vďaka tomu vesmíru. Že proste akoby tá matka Zem dokázala akoby porodiť našu fyzickú formu a vďaka vesmíru máme proste vedomie, akoby to vnútorné. A zároveň sa mi páči ten nápad, že ako to všetko do seba zapadá, lebo napríklad, no neviem teraz, akými obrázkami to bolo, ale že niektoré časti našich tiel sa zhodujú, dajme tomu, keď akože nejaké žily alebo niečo, že sa zhodujú, napríklad bol osfotený lístok a aké on mal v sebe žilky, proste úplne tie maličké, alebo dajme tomu korene stromov, alebo ja neviem, čo tam všetko boli za fotky a podobne, ale že akoby sa to všetko tak neviem, všetko to proste zapadá do seba a úplne mi to dáva zmysel takto. A chcela som nájsť no čiže proste ako matka Zem je Gaia a vesmír alebo nebo je boh Uranus alebo Uranos. No a že ja som tak nejak túto Gaiu potom vnímala, to bolo akože len pár mesiacov v mojom živote, ale vtedy som bola úplne veľmi v takej svojej tej feminín energii, proste ženskej energii, akoby, že, lebo sú proste dve. V každom z nás je aj, aby to bolo ľahšie pochopiteľné, proste buď ženská alebo mužská energia. A je dôležité vedieť, že žiadna z nich sa nezakladá na pohlaví, akoby, že s pohlavím to v podstate nemá nič spoločné, lebo je to tá energia v tom, že proste je tá vlastnosť, ako sa správa, podľa toho, v ktorej momentálne nejako operujeme a do ktorej sa vieme tak viac nakloniť akoby, tak takým štýlom sa nejako potom riadíme vo svojom živote a podobne, že alebo akým štýlom niečo k sebe priťahujeme, manifestujeme. No a tá ženská energia, alebo proste feminín a maskulín, tak tá ženská je skôr viac o takej intuícii a nechávať sa akoby viesť svojim okolím, ale pre mňa je to dosť aj
tou prírodou, že ja som niekedy, keď som mala pocit, že potrebujem že spomaliť a zastaviť úplne, tak som napríklad stála na balkóne, pozerala som sa von z okna a zavrela som oči a úplne som vnímala proste každú úplnú maličkosť, proste všetko som prežívala, úplne aj to, že ako fúkal vietor napríklad a že aký to bol pocit na mojej tvári, alebo keď pršalo, tak proste som si nechala na seba padať kvapky, aby som proste to vedela úplne tak precítiť, ako keby nasiaknúť do seba. No a že vlastne som mala nejaké také obdobie, toto bolo síce neúplne rovnaké, lebo mne príde, že cez leto sa mi takto nejako, jar a leto sa mi takto opakujú tieto fázy, ale že vlastne to bolo až tento rok, ešte 2025, už teraz je 2026, hej, mimochodom, šťastný nový rok prajem, všetko dobré do nového roka, ale toto bolo 2025 asi, proste leto. Jar, leto. Asi skôr jar. Začínalo byť už teplo vonka, tak som sa viac tak nejak ponárala do toho, že jednak som mala trochu také obdobie, také depresívne. Mi príde aj takéto disociatívne, ako som aj niekedy predtým rozprávala o tom, že mohlo to byť aj tým, že som bola proste unavená zo všetkého a taká málo motivovaná do života, tak ani som veľa netvorila ničoho, iba som proste čítala knihy a horšie bolo, že aj keď nie, že by to bolo horšie, len proste čítala som príbehové knihy, ale napríklad, čo som čítala od Sylvie Plath, proste Sklenený zvon, ono je to dosť taká depresívna kniha. Tak mi to prišlo, že proste podľa toho, ako som sa cítila, tak takú knihu som si, necítila som sa tak ako ona, hej, to zase vôbec len akože k tej nejakej mojej podobnej fáze proste myšlienok a pocitov som si tak nejak zladila proste knihy na podobnú energiu alebo žáner a takto a že čo bolo dosť také, že ako snažila som sa veľmi, že nevžívať sa do nej, len proste niekedy taký príbeh, aký čítáš, tak si to vieš nejako, neviem, proste sa to tak nasiakne do teba, mám pocit, ale z druhej strany si myslím, že nebola by ani asi kedy lepšia doba, ako vtedy si to prečítať, lebo neviem, tak asi tak akurát som sa vedela nejako, možno, že psychicky proste buď na to pripraviť, alebo s tým zladiť, alebo neviem si predstaviť, že ako snažím sa proste myslieť na dobré veci a prečítala by som sa nejakú depresívnu knižku, že proste potom som aj ja taká z toho ako oťapená, alebo niečo, ale akože toto ani to bola zase vedľajšia dejová linka, hej, že toto nebola ani veľmi dôležitá tá knižka, ale to som tým nejak chcela povedať, že celé toto obdobie, že keď mala som jednoducho pocit, že proste ako ma nič nebaví a tak, že sa potrebujem proste vrátiť k tej prírode a všetko a neviem, možno to bolo aj tým, že ako som si pozerala obrázky na Pintereste alebo aj tou prácou, ktorú som mala, či to mohlo do seba všetko v podstate zapadať, lebo robila som proste s kvietkami, hej. Ale skôr to, že už potom ako bolo teplejšie, tak proste aj tá zemina a všetko, že ako som mohla aj s tým robiť, tak niekedy som pracovala rada proste bez rukavíc, len preto, aby som cítila tú zem na svojich rukách a ono to akože keď sa dotýkaš zeme vraj a všetko, takže ťa to vie nejako uzemniť, že akože grounding, že tak nejak sa proste, keď máš pocit, že lietaš hlavou v oblakoch alebo niečo, takže ťa to vie proste vrátiť naspäť do tela, akoby. No a ja som mala pravdepodobne pocit, že potrebujem práve toto, ale ešte na takom
hlbšom leveli, akoby, že úplne proste všetko okolo seba vnímať a riadne to tak až nasávať do seba. Čiže už potom, keď bolo konečne teplejšie, tak som veľmi rada chodila do lesa von a všetko, akože mala som jednu takú prechádzku, ktorá bola úplne taká hojivá, že som chytala všetko, čo som videla, že proste mach na stromoch, na kameňoch, alebo fotila som si paprade proste, že tie mám aj rada veľmi, veď dokonca na jednom stehne mám vytetované paprade a ešte si plánujem dať zo pár takých zase nie úplne rovnakých, ale akože také, že by to obsahovalo tú paprať. No a o to ide, že potom som proste začala mať pocit, akoby jednoducho sa proste ozývala ku mne tá Gaia, lenže nie úplne napriamo, len proste takýmito nejakými mojimi pocitmi a myšlienkami a že ja som vlastne mala až také niečo, že som úplne napríklad sedela na stoličke, pozerala som sa von z okna a ani som nevnímala, že sedí vôbec tu v izbe, ale predstavovala som si, ako sedím niekde von pri potoku alebo pri nejakej vode jednoducho, že buď to ako na mňa prší, alebo že sa proste kúpem niekde v nejakom prírodnom jazírku alebo podobne a že neviem prečo, ale tá voda ma strašne ťahala vtedy a celkovo tá zeleň úplne okolo mňa taká čistá, až taká tmavšie zelená, že proste to bolo veľmi také uvoľňujúce pre mňa. Hej, že v podstate tým, ako som bola v takej úplne tej svojej ženskej energii, tak som mala pocit, že vtedy sa aj oveľa viacej, keďže všetko vnímam riadne okolo seba, tak sa viac aj tak spirituálne akoby spájam s tým buď svetom okolo seba, alebo vesmírom, len vtedy som proste mala pocit, že akoby to úplne nebolo, že vesmír alebo niečo, že sa s tým spájam, alebo že by sa mi ozýval nejako, že práve, že som mala pocit, ako keby nejako stíchol, alebo ja neviem, a potom som začala mať pocit, že proste, že či to nie je niečo iné ako vesmír. A tak a nejako, lebo napríklad raz som sa rozprávala s jednou pani, a ktorá akože tiež sa veľmi rada takto venuje takýmto veciam spirituálnym, že až, ja neviem, napríklad si číta anielské karty a podobne. No a to bolo síce o vesmíre nejaká konverzácia, len proste vravela, lebo bavili sme sa o tom, že ja niekedy, keď potrebujem nejakú odpoveď na niečo, že proste nejakú ako by som to preložila, proste guidance, ale preložíme to do slovenčiny na chvíľočku. Vedenie alebo sprievod. Nejaké vedenie, dajme tomu, alebo nie návod, proste vedenie, akože buď nejaké od vesmíru, alebo nejaké moje vyššie ja, alebo intuícia, alebo ešte ako som si to hovorila. Nie moja intuícia, ale akože dopýtať sa ako spirit guides. Mám inak čierny čajík mimo témy, ale tie spirit guides sú duchovní sprievodcovia, o ktorých mimochodom neviem, či nejakých mám, možno, že mám, ale nikdy som sa s nimi nespájala nejako, ani som sa o to nepokúšala, takže neviem, čo by to mohlo byť. No, ale že vlastne, keď som potrebovala nejaké takéto vedenie od niečoho vyššieho, než je moje vlastné vedomie, tak veľakrát proste tú odpoveď na niečo, na nejakú moju otázku som dostala proste v mojej hlave, ale takým štýlom, že ako keď ti proste do hlavy len tak zrazu vnikne nejaká myšlienka, nad ktorou ani nemáš čas vlastne rozmýšľať, že ani ako by ti to nenapadlo tebe samému, ale proste ako keby ti to niekto len tak vsunul do hlavy, proste že razu ti to tak vybehne a odrecituje sa ti nejaké slovíčko alebo nejaká veta a úplne sa len tak na tým zastavíš, že dobre, neviem, kto to povedal, ale asi to tak bude. A takto som to párkrát aj mala, že buď to bola nejaká intuícia, alebo som to mohla brať ako vesmír, že keď som, čo ja viem,
neviem, či môžem dať úplne konkrétny prípad, ale proste veľakrát tá odpoveď, ktorá mi prišla v hlavi, tak bola správna, že keď som chcela vedieť niečo o niekom, alebo nie, že o niekom, ale proste napríklad, že kto príde v ten deň na výmenu proste v práci, na smenu, hej, alebo ja neviem, niekedy, že to bolo ešte dávnejšie, ale že som nevedela, kto tam bude a iba som sa tak akoby spýtala samej seba v hlave a proste za chvíľočku mi prišlo meno úplne, že hneď na to a iba ako som to počula v hlave, tak proste som tak prekrutila očami, že dobre, že proste nie. No a potom bola aj pravda, že prišiel presne ten, koho meno mi napadlo, takže akoby neoklamala ma ani tá intuícia, ani vesmír a proste v tomto preto hovorím, že neviem si konkrétne vybrať, čo z toho to vlastne bolo, lebo verím tomu, že to môže byť úplne všetko naraz a spolu všetko sa to spája nejako a nadväzuje to na seba, že akoby možno aj tá naša... Jednak intuícia je zase, že buď to môže byť akoby priamo prepojené, akoby, že to, čo je v tebe, proste nejaké to vedomie a vedenie, proste intuícia alebo duša, neviem čo, že je to akoby takým, podľa mňa, prepojené nejakým akoby neviditeľným ako kanálikom alebo niečo. Ale zároveň intuícia je aj taká naša, taký náš zvierací inštinkt, by som povedala, že aj keď možno, že sa dá nejako odlíšiť, neviem, že mi to príde niečo podobné, ako keď máš pocit, že proste si zrazu v nebezpečí alebo niečo a úplne, že máš zimomriavky a neviem, chlupky na rukách sa ti postavia úplne. A keď možno, že to je inštinkt iné od intuície a možno ani nie, neviem. Či to dáva zmysel. Proste niečo také, no. No a kam som sa tým chcela dostať? Ale v podstate asi som tak povedala, že čo som chcela, že tá Gaia, vesmír, že to funguje akoby všetko naraz. Hej, a preto som o tom začala hovoriť, lebo aj vtedy, keď som mala pocit nejako, že sa spájam nejako s tou matkou zemou a podobne spirituálne, takže tiež som sa takto nejako pýtala samej seba, že proste čo mám robiť v tom živote, ako ďalej a podobne. A nebola som si istá, že proste čo to bolo, len mi tak napadlo v hlave, že proste buď. Proste existuj. A vnímaj a užívaj si. Hej. Čiže je to také, že ako by som si nevždy bola istá tým, že čo to je a čo ma vedie, pretože či mám nejaké len fázy v živote, kedy jednu chvíľu verím tomuto a riadím sa tým a potom akoby to ma možno niečo naučí, tak z toho prejdem zase na niečo iné. No a preto to hovorím aj, lebo včera, keď som premýšľala, ani som nepremýšľala vôbec nad týmto, čo hovorím teraz, len tých zo pár bodov, čo som si zapísala, ktorým som sa chcela venovať. Dúfam, že sa naozaj k tomu aj dostanem, ale akože, že vlastne včera, keď som nad tým premýšľala, tak som si bola celkom dosť istá tým, že to je to, čo už dlho viem a že som o tom presvedčila, že to takto funguje, čo do istej miery stále som. A ešte ma o tom aj presvedčila knižka, ktorú som začala čítať. No som tak ani nie v štvrťke, hej, ale je to síce vy to... dúfam, že to budete dobre vidieť otočené, lebo proste dobrá vibrácia je dobrý život, sebaláska ako kľúč ku skvelému životu od autora Vex King, ktorý sa dá nájsť na Instagrame aj. Ale to, že o čom som tam čítala, čo písal on, tak vlastne úplne presne opísal to, ako som ja vnímala vlastne, že funguje ten vesmír, čo neskôr sa keď tak k tomu dostaneme, len nejako dnes proste predtým
došlo mi, že hej, že je piatok a zajtra je sobota, tak chcela by som mať niečo natočené, nech môžem normálne vydávať stredu a sobotu a nevždy to vyjde, hej, len strašne som bola taká akoby, hej, že predtým, ako aj pred inokedy, bože, sa neviem vykoktať. Proste, že som mala taký pocit, ako aj dávnejšie predtým, že predtým, než mám ísť niečo natočiť, tak sa mi do toho strašne nechcelo, že úplne som to tak naťahovala a kým sa vôbec k tomu dostanem a úplne taký zvláštny pocit bez nálady, že proste akoby som nedôverovala samej sebe, že o čom vôbec idem hovoriť a že to, o čom budem hovoriť alebo čo budem robiť, že či to má vôbec nejakú váhu a nejaký zmysel, alebo ja neviem. Pričom akože ja viem, že má, len proste v tej chvíli akoby som sa možno niečoho bála, alebo ja neviem. I keď sa tak akože do hĺbky nad tým zamyslím, tak neviem, čoho by som sa mala báť už, keďže toho strachu, ktorý som mala kedysi predtým, než som vôbec začala natáčať, tak nejak opadol. Možno preto, že som zistila, že namiesto toho, že by na tie moje veci alebo myšlienky prišiel nejaký hejt, tak nepríde vôbec nič. Ale akože to je jedno, to je skôr ešte asi ten lepší prípad, lebo tak nejak mi to akoby ukázalo, že proste nemusím sa až tak báť, lebo v skutočnosti buď bude to, že proste nestane sa nič zlé, ale bude práve to, že nestane sa vôbec nič. A to je niekedy aj dobre v tom, že keď chceš akoby niečo urobiť, ale bojíš sa toho, že či máš, alebo či nemáš a neviem, až čo, ak sa stane niečo zlé, tak proste tu máš akoby taký príklad, že v skutočnosti nemusí sa stať vôbec nič zlé, ale práve len to, že nestane sa vôbec nič. Že nestane sa vôbec nič, pokiaľ sa rozhodneš tak alebo tak. Hej. No to som inak ale odbočila od témy. No asi o tom som proste hovorila, že včera, keď som nad tým premýšľala, tak som tomu úplne že verila, tak nejak vezme 100% asi. A dneska som mala také pochybnosti, že či tomu naozaj verím. A už viem, čo som chcela povedať. Pretože či tomu naozaj verím, lebo v poslednej dobe som sa viacej než o nejakej spiritualite alebo vesmíre začala učiť o tom našom ľudskom podvedomí. A že akoby to naberalo nejaké takéto moje učenie sa o veciach naberalo skôr taký neviem to opísať proste nábeh alebo náhľad alebo niečo, že skôr do takého vedeckého spektra akoby týchto vecí a kaďakých pojmov, aj keď tie pojmy asi úplne nevždy pamätám, len že akoby toho, ako to v skutočnosti funguje. Preto som ostala taká na vážkach, že či som si úplne, že stále 100% istá, že čo to vlastne je proste, že či je to len moje podvedomie, čo teraz takí tí skeptici budú vraviť, presne to, netriaskaj proste hovadiny, že vesmír, hej. Alebo že takto, že len podvedomie, alebo intuícia, alebo niečo, ale z druhej strany mám taký pocit, to podvedomie zase funguje tak, že to podvedomie podľa mňa sa odráža viacej od fyzických vecí okolo nás, ktoré vnímame počas toho, ako vyrastáme. A jednoducho to sa formuje všetkým tým, čo sa učíme počas detstva, úplne od malička vlastne až doteraz. A v podstate celý život. A aspoň je to dobre na tom, že my si to naše podvedomie vieme preformovať zase. Že pokiaľ aj máme nejaké presvedčenia, ktoré nás v niečom brzdia, tak si ich vieme proste nejako na sílu tak ako ja mám také dve obľúbené slovíčka, že aktívne a vedome si to vieme nejako preprogramovať a vlastne začať veriť iným veciam a dokázať si to, že tie iné, ten opak tých vecí alebo proste nejaká iná vec, ktorej chceš veriť, tak vieme si dokázať a presvedčiť samých seba a svoje vlastné podvedomie, že sa to dá, že
akoby nemusíme sa už báť tých vecí, ako sme sa báli predtým, ale vieme začať veriť proste niečomu inému a doslova si preprogramovať to podvedomie, našu myseľ. No a že podľa mňa to funguje nejako takto, že to podvedomie sa skôr týka asi toho fyzického sveta okolo nás, ale čo sa týka podľa mňa intuície, ja mám taký pocit, že proste tá intuícia... Neviem, ako by to bolo nejako fakt prepojené buď s tým vesmírom, alebo niečo, že to taká citlivosť, alebo niečo, že neviem, ako je možné, že ty vieš proste vycítiť, že sa niečo stane za chvíľočku aj napriek tomu, že nemáš absolútne ako o tom vedieť. Že tak ako aj napríklad ja som mala raz taký menší zážitok, že no, alebo teoreticky nie teoreticky, ale aj prakticky, lebo obidva prípady boli v aute a jeden prípad bol, kedy som tú intuíciu neposlúchla a druhý príklad to bol potom až, keď som ju poslúchla a bolo to veľa silnejšie. No a to môžem začať tým, že mala som prípad, kedy proste bola som v aute a bolo to v noci v dedine, išla som rýchlo a išla som do zákruty a nevedela som, že bude vlastne ostrejšia, než bola, takže som nepribrzdila skôr, než som mala. A vlastne stalo sa to, že niekoľko metrov pred tou zákrutou už mi tak napovedalo niečo v hlave, že proste dobré, ale už by stačilo, už by som mala proste pribrzdiť, že už akože môže sa niečo stať, ale neviem. No ja som to nepočula, lebo neviem, chcela som byť asi frajerka, alebo niečo, že som dobrá za volantom. Aha. No a tým, že som vlastne nestihla počúvnuť v dobrý čas ešte tú svoju intuíciu, tak sa stalo to, že ako som išla do tej zákruty a nevidela som proste, keďže bola tma, nevidela som ani zaň, ani nič, tak ako som začala brzdiť, neviem, či to bolo aj tým, že celkovo brzdy, alebo že som vytlačila spojku, všetko jednoducho nabehla som kolesami, ako bol presne v tej zakrute štrk a ten štrk ma vlastne šmýkol a z tej zakruty som vyletela akoby oproti rovno do garátu. Proste ešte jedno, čo bolo šťastie, že tam neboli žiadne stromy ani nič podobné, že no, ako ťažko je to teraz asi opísať nejako, len akože z toho môjho pohľadu proste som išla do tej ľavej strany a bol tam taký vysoký kopček a hlbší garát proste, trochu v ňom bola voda niečo, ale čo bolo dobre, že vlastne iba som sa šúchala po tráve a tá tráva ma zabrzdila s tým, že nabrala pod kolesa riadne veľa zeminy a trávy. A síce bolo auto na totálku viac menej, ale dalo sa opraviť a jazdí. Ale mala som akože to šťastie aspoň v tom, že tam presne nebol nejaký strom alebo niečo, lebo toto, že ja som tú svoju intuíciu absolútne nepočúvala. Jednak sa mi stalo to, že som na to doplatila, jednak aj doslova peniazmi fyzicky, hej, ale tým, že sa to vôbec stalo. No ale našťastie všetko, hej, zaklopem sorry, že sa nestalo proste niečo vážnejšie, že fyzicky, aspoň ja napríklad, moje telo nejako nebolo zranené. A idú akorát sirény vonka. Sranda. Ako o tom hovorím, ale akože vtedy ja som to aj psychicky som to nebrala nejako, že strašne, že by som z toho bola veľmi nejako zarmútená, alebo niečo podobné, že čo som akože rada, že som sa s tým vyrovnala vtedy veľmi dobre, že som bola kľudná jednoducho a aspoň asi som možno aj za to bola taká kľudná, že som vedela vtedy, že mám na to tie peniaze a že proste môžem si dovoliť to auto opraviť a že proste sú to len plechy a že nie je to ani nejaké také, že extrémne drahé auto alebo niečo, že by som proste čo teraz spravila, hej. Takže ako bohužiaľ, že stalo sa, že už teraz nemôžem akoby sa len utápať v niečom, že som niečo spravila zle, ale musím proste nájsť to riešenie, ako to opraviť a vrátiť späť a napraviť tak.
No, čiže to bolo ten prípad, že som proste nepočúvala tú svoju intuíciu, tak aspoň tak nejak som na to doplatila. No a ten druhý krát, kedy som tiež takto mala také varovanie od svojej intuície, mi príde, že išla som, to bolo cez deň, ale po takej dlhej rovnej ceste, kde väčšinou, keďže je dlhá rovná, tak veľa aut teda chodí rýchlo. No a ja som tiež išla, neviem, možno 100 a oproti nám, neviem, či som bola ja tak nejak na čele, že predo mnou už nebolo žiadne auto, alebo ak aj bolo, tak neviem, to si nepamätám, možno, že nie, ale oproti išlo zo pár aut a ja proste, ako som išla nejako rýchlo, tak zrazu som v hrudi dostala úplne taký pocit, že riadne ako keby mi stiahlo proste, alebo nie, že stiahlo v srdce, ale lebo však to je skôr tu, ale ja som to mala niekde tuto, akoby, že ma tak riadne zabolelo zrazu. A úplne prvé, čo mi napadlo, keďže som sedela za volantom, tak keďže, aby som sa poučila a chcela som sa poučiť, tak som hneď dala dolu nohu z plynu a ja som si povedala, že proste dobre, toto bude znamenie pravdepodobne, že akože stačí. Tak som začala trochu pribrzďovať ešte aj. No a o nejakú chvíľočku na to, proste niekoľko metrov pred nami, oproti z toho pruhu, vybehlo auto, že išlo obiehať. A akože oproti pruh pravdepodobne tiež išiel rýchlo, len proste on ani nevidel, že idú nejaké autá, tak sa iba tak nejak stihol proste naspäť zaradiť. A akože neboli sme nejako veľmi natesno pri sebe alebo niečo, že akože našťastie sme boli celkom ďalej, čo mne prišlo asi, že tá nejaká moja intuícia mi dala vedieť akože ešte v dobrom čase, oveľa skôr, a že som to hneď vtedy poslúchla, bolo proste ako veľmi dobre na mojej strane, lebo myslím si, že keby som to nepočúvala a išla by som stále rýchlo a že by sme sa priblížili viac, tak buď by to bolo, že by sme sa naozaj ešte na tesnotku minuli, alebo by sme sa boli zrazili a to čelom. Čiže to rovno môžem ešte povedať, hej, že ak máte nejaké takéto svoje intuitívne proste myšlienky, alebo ja neviem, že proste verte tej intuícii, lebo ona sa nikdy nemýli. Ja mám taký pocit, že proste vždy úplne taký ten najviac proste prvotný pocit pred všetkými ostatnými, ktorý máš úplne z akejkoľvek veci alebo z akéhokoľvek človeka, nejaké udalosti podobne, tak úplne ten prvotný pocit, ktorý hneď máš, si myslím, že je intuícia a veľakrát myslím si, že je to správne, že proste potom, lebo väčšinou aj ja, keď som dostala najprv nejaký pocit z niečoho a potom som začala samou seba prehovárať, že či je to naozaj tak a proste či si len nedomýšľam niečo, pretože sa niečoho bojím a podobne, ako môže to byť z jednej strany, môže to byť z jednej strany, že akoby to podvedomie dáva vlastne tú ako prvotnú reakciu na to, že niečo, čo už pozná, tak má pocit, že to zase dopadne nejako zlé, alebo že je to niečo, čo, no, akože známe, ale proste, že v podstate som už povedala to, čo som chcela, že to podvedomie akoby sa bojí nejakej veci alebo niečoho, že si myslí, že zase to dopadne tak, ako to dopadlo niekedy. No ale práve toto, že niekedy, keď som o tejto svojej intuícii začala pochybovať, tak sa mi to presne potom takto odplatilo, alebo nejako, ale akože ironicky myslené, že proste som tak nejak troška padla na hubu v tom, že som neverila samej sebe a tomu, ako sa vlastne moje telo cítilo zo začiatku, lebo veľakrát to ani nemusí byť, že tebe napadne nejaká myšlienka alebo niečo podobné, iba že proste tvoje telo zrazu má, ja neviem, že cítiš úzkosť, alebo ako ja nejakú bolesť v hrudi, čo sa s tým celkom aj spája, alebo niečo, že proste sa cítiš z niečoho úplne nepríjemne.
tak to môže byť intuícia veľakrát. Čiže treba tomu veriť. Že si myslím, že proste ťa to nejako neoklame úplne, že lebo, ja neviem, tak hej, prečo by, tak ako sa to môže spájať aj s tými inštinktami, že vlastne je to tiež niečo také, že ono ťa to buď vie varovať aj predtým, alebo vlastne väčšinou ťa to varuje predtým, že aby si sa nedostal do nejakej ako nebezpečnej situácie, a či už sa to týka ľudí okolo teba, alebo takéhoto niečoho, že aj v aute, alebo takto čokoľvek. Lebo napríklad tiež už som teraz taká, že mne keď zrazu napíše nejaký cudzí človek, alebo nemusí byť úplne že cudzí, ale napríklad, že sme sa takmer vôbec nikdy nebavili. Proste, že už teraz som taká, že akoby už nie som taká naivná ako niekedy, že by som odpisovala proste náhodným ľuďom alebo niečo, že pokiaľ ťa absolútne nepoznám vlastne a nechápem, čo chceš, alebo neviem, tak ich proste nebudem si písať. Ani nič, že jednak nemám záujem len o také hociaké vypisovanie, keďže proste čo sa týka mužov, hej, ja zadaná som. Takže nemám záujem o kadejaké somariny. A preto chcem akože niečo takéto povedať, že pokiaľ proste, a to je tiež také riskantné povedať, lebo ja si môžem povedať síce, že pokiaľ mi niekto chce niečo napísať s tým, že je niečo naozaj seriózne, čo odo mňa chce, alebo ja neviem, tak proste to napíšte hneď v tej prvej správe. Úplne. Lebo keď mi niekto napíše iba, že ahoj a smajlíka, tak vieš, čo mám hneď proste intuícia úplne, že nie. Proste choď kade ľahšie a blokujem okamžite, lebo proste ja si nebudem vypisovať ahoj, ako sa máš a čo ja viem, čo daj mi pokoj. Čiže pokiaľ hej, tak tú myšlienku prvú napíšte hneď v tej jednej správe. A čo musím povedať, toto nie je pozvánka k tomu, aby mi niekto vypisoval a proste skrýval nejaké svoje zámery za to, že sa ma chce niečo opýtať alebo podobne, hej, že proste ja si nechcem len tak vypisovať. Neviem. Pokiaľ to nie je také, že seriózne niekto má s niečím problém a chce pomôcť, alebo ja neviem, alebo si niečo proste z nejakých produktov odo mňa kúpiť, objednať, tak neviem. Je mi to divné, chápeš? Proste, že ja mám taký pocit, a to väčšina asi zo žien tiež môže mať, že si proste začnú vypisovať úplne náhodní muži a úplne mi je to také, že ešte milujem, keď proste sú oveľa starší odo mňa. Úplne na to hľadím, že čo chceš, že daj mi pokoj pre Boha. Že je to divné jednoducho, keď nemáš čo lepšie na robote, ako vypisovať dievčatám, ktoré sú o 10 rokov mladšie ako ty. Takže nájdi si nejaké hobby pre Boha, prosím ťa. Poprvé. A no, ďalšia vec, že no hej, preto som sa k tomuto vlastne dostala, lebo som mala takýto prípad, že síce mi napísal niekto, o kom som vedela, kto to je a skade alebo takto a možno, že sme prehodili proste 1-2 slova, alebo ja neviem, ale na to, aby mi zrazu po 2-3 rokoch napísal niekto, s kým som sa nikdy nebavila a napísal iba ahoj a smajlíka, tak ver tomu, že pôjdeš do bloku, pretože proste čo už len ty môžeš odo mňa chcieť. Vieš. A nie je to hoci kto náhodný, tak proste jednoducho si ja takto vypisovať nebudem, no ale to som tým chcela povedať vlastne, že proste mi to povedala intuícia, tá hneď, hej, že hneď prvé, čo ja som vycítila, bolo to, že ani nie, že by, že divné pocity, že proste nechcem, ja som sa vyslovene, že nasrala. Hneď prvé, keď som tam videla tú správu a úplne iba tak no akože robí si zo mňa srandu, vieš, proste absolútne nie, blok.
že chápe, že neviem, proste som sa až nasrala za to, že mi takto dačo také napísal. A potom a čo ak chcel iba dačo a neviem, a čo ak iba sa chcel dačo spýtať, alebo neviem, vieš, hovadí mi, prečo by ma chcel niekto takto presviečať a zastávať si iných ľudí, proste preto hovorím, pokiaľ je niečo dôležité, tak to napíš hneď v tej prvej správe, nech si to prečítam hneď, lebo ja nebudem odpisovať na správu ahoj a smajlíka. A možno nebudem odpisovať vôbec, lebo chce niekto napísať. Takže neviem, to, nie je to nič v zlom, proste keď aj voči kamarátom, alebo takto už ľudí, ktorých poznám, akože neviem, niekedy mám taký divný pocit z toho, keď proste mi niekto len tak píše a som úplne taká, že akoby, že prečo? Že preboha, že nechce sa mi tým ľuďom venovať môj čas. A niekedy je to až divné, lebo neviem, ako by som mala pocit, že to nie sú úplne tí správni ľudia. Alebo som možno niekedy ja trošku taká, že mám pocit, ako by ma niekto, nechcem povedať, že otravoval, lebo viem, že to nie je zámer. Neviem, niekedy keď mám možno také nejaké, neviem, ja som veľmi proste taký akože introvert, ale v tom, že rada proste si spravím svoje plány a chcem sa im pekne venovať a keď sa niekto snaží ma akoby pri tom vyrušovať alebo proste mi ich nejako pomeniť, tak začnem byť nervózna, že proste oni otravujú, vieš, alebo čo, ale akože nechcem, aby to teraz tak ľudia brali, že nakoniec mi nebude nikto nič buď písať, alebo že volať ma niekam, alebo čo. Inak hej, ja som strašne taká divná, že mňa pokiaľ niekto nezavolá von, alebo niečo niekam, tak ja proste nejdem. Ja nevolám nikoho. Ani nič, maximálne tak proste so psami, keď ideme von, tak len proste synovca so psíkom. Že neviem, že ja som veľakrát taká. Možno by som sa v tomto mala trochu aj ja pomeniť, že vymýšľať si viacej nejakých aktivít a je von z domu. Ako teraz je to také nepríjemné, keď je zima. A to je v podstate jedno. Bo tak či tak som odbočila od témy. A neviem, že či mám toto stopnúť a natočiť radšej druhé video, keďže toto už má hodinu a zase keď to dostrihám, tak to bude také dlhé, lebo neviem, či sa niekomu bude chcieť pozerať také dlhé naozaj. Ale asi skôr, hej. A tak či tak budem potrebovať prestávočku za chvíľku. Mimochodom, chcela som, že budem konečne hačkovať pri tom, ako niečo hovorím, ale asi by som sa nevedela sústrediť na to, neviem. Ja keď rozmýšľam, tak proste potrebujem pozerať okolo seba a do blba. Neviem, pričom som skončila a kam som sa vlastne chcela dostať, ale asi som to celkom nejako zaokrúhlila, zaobalila, že aj verte intuícii svojej, aj proste ten vesmír a takto, že toto bol asi len nejaký taký môj príbeh asi, že k čomu som sa tak nejak dostala a čomu možno verím. A ešte by som potom chcela zase hovoriť o tom, keď už len konkrétne, že vesmír, že nie akoby rôzne takéto veci, ktorým som niekedy verila, alebo aj verím, ale že len konkrétne to, tak to by som chcela tak nejak opísať potom aj s touto knižkou, hej, že čo tam bolo písané a no, ako týka sa to toho, že proste si myslím, že vesmír funguje na základe vibrácií a frekvencií a podobne, čo je vlastne no, akože nadväzuje to na seba, že takisto ako majú ako zvukové vlny, majú frekvenciu, že oni doslova proste vibrujú na nejakej frekvencii zvukovej, tak takisto ako kadejaké zvuky, že napríklad, neviem, zvony, alebo čo je také? Doslova vlastne, že rádiové frekvencie, že ako oni musia mať nejakú frekvenciu, aby dokázali vlastne ten zvuk proste vibrovať a aby bol pre nás ako počuteľný nejako, tak vlastne úplne takým istým štýlom, okrem toho, že všetko okolo nás, čo vydáva nejaký zvuk, funguje takto, hej, tak aj náš hlas a
hovorí sa proste, že čím pozitívnejšie hovoríš, tak tým akoby vyššie vibrácie a proste tá frekvencia je akoby vyššia než nejaké negatívne slová a podobne. A možno, že je to aj tým, že keď hovoríš pozitívne, tak tomu pridávaš aj tú svoju pozitívnu emóciu a tým pádom sa to ešte vyvyšuje. No ale že vlastne ten vesmír ti na to dokáže odpovedať. Že vlastne nezáleží na tom, na akej výške tej frekvencii ty si a ako vlastne vibruješ v tej chvíli, ako sa cítiš. Nezáleží na to, či je to negatívne alebo pozitívne, ale vždy ti proste ako zrkadlo odpovie naspäť. A vlastne ti dodá naspäť len to, čo ty vysielaš von. Čo je tak nejako skrátene povedané, ale tomu by som sa chcela venovať možno ešte viac, čiže skúsim proste toto video stopnúť, dám si prestávočku, dáme tomu, že toto bude video na sobotu a potom v stredu bude zase ešte ďalšie. Nejaké také, čo sa mi čo natočím, hádam ešte teraz. Čiže dobre, dajme tomu, že to by bolo na dneska všetko. Už sa tu hýbem, lebo musím ísť. Zabudla som, čo všetko hovorím. Ak ste dopozerali až sem, môžete mi dať do komentára nejakého smajlíka. A síce neviem, dajme tomu, na čo sa teraz pozerám prvé, je, že môžete mi tam... toto sme už ale robili. Chcela som povedať, že buď nejakého jelenia, alebo proste niečo rohaté, ale toto sme už mali raz. Tak sovu, pozerám sa na sovu, tak tam dajme sovu. Čiže sovičku. Ak ste to pozerali až sem, kľudne sa mi môžete vyjadriť nejako v komentári, že čo si o to myslíte vy a čo vás možno tak ešte zaujíma viacej okolo toho, alebo čomu veríte vy. A či ste možno skeptik skôr než spirituálne založený človek. A ak by ste ma chceli nejako podporiť, tak okrem toho, že ma môžete sledovať na Instagrame hoci kde a to vlastne som sa obťala, ale dobre, môžete tomuto videu dať like, komentár, odber kanála, prípadne zdieľanie videa. Ak máte pocit, že by mohlo toto video aj niekomu inému priniesť niečo nové, užitočné do života. No a mám Vinted, kde predávam toto síce nebude na predaj, čo robím, ale predávam hačkované, šité výrobky alebo nejaké svoje oblečenie, čo už ďalej nenosím, čo by som rada sa toho zbavila konečne, keďže je toho horda fakt. Takže bola by som rada, keby ste ma odľahčili o niečo, za čo vám veľmi pekne ďakujem. A jednak všetky tieto odkazy, linky, všetko možné na nejaké moje sociálne siete to nechám dolu v opise. Asi by to bolo naozaj všetko už. Ďakujem vám za váš čas a vítam vás na spoločnej ceste zahojiť planetu. Ahoj!